Zdravím všetkých poslucháčov Rádia Regina Východ a ideme dneska cvičiť nohy a chrbát. Momentálne idem do obchodu si kúpiť pretréningovku a.k.a. Red Bull. Že za chvíľku to bude lacnejšie kúpiť si tú pretréningovku ako kúpiť si každý krát Red Bull. Možno si kúpiť. Je nás tu dosť akože. Hej, mám tu všetkých mojich poslucháčov. A few moments later. Takže ideme kúpiť Red Bull Zero. Uj, dobre. Dobre, zdravím všetkých poslucháčov opäť. Máme tu Red Bull Zero, opäť najlepšia pretréningovka. Ja mám opäť croissant. No. Paráda. Tam ukáž auto. Opäť je tu s nami Peťo. Parádne auto sme našli, tam ukáž auto. No. Red Bull mi vybuchol práve v ruke. Už nemám. Autista. Hej. Poďme. 2000 years later. Dobre chlapci, takže tam môžem rozprávať aj tu. Začíname s deadliftmi, idem sa trochu rozcvičiť, lebo hamstringy cítim, to je moje citlivé. Ináč furt, keď vypijem Red Bull, tak úplne sa zeserem. Som nejaké do ale... Na čo piješ? Tak aby som bol napumpovaný, teraz... Takže ideme ťažké, neviem, deadliftovať veľmi dobre. Ideme 70 kg na 3 opakovania. Aha, na 3. Alebo na 2. 4. A to na 2. Asi na ťažko ideme, hej. Poďme. Bum. Bum. Máme. Bum. Takže Damian ide na svoje PR-ko, pokúpme, fakt. Má tam... Damian, ty vieš o tom, že tam máš 120? 40? To prank, alebo prank. 50, 70, 80 a 20. 100. No, bomba, ideš na to. Ešte predtým, jak uvidíš to PR-ko, dám taký spoiler. Nedeadliftujem často, neviem dobre deadliftovať a neroztrhol som si chrbát. Ale nerobil som to, nepoužil som pri tom nohy, šiel som chrbát only, hej. Nie je to moc správne, ale jo. Dobre, vezmi sa. And here comes number 13, Mr. All coming from the three-point line right now. Oh shit, that nigga's on fucking the nine, nigga. Oh, it's fucking out his neck. He gon' beat that fucking Jak ty tak to miluješ. No, a ako som už povedal, ideme ešte cvičiť nohy, ale nakoniec skvatovať nejdeme, lebo urval som si chrbát po tomto tu. Matúše bola kolienka. No, bez slabý. takže tak. Takže ideme na leg press, je to ľahšia varianta. Rúžový belce, nechceš rozobrať? Hej, vieš čo, ten sa mi rúžový belce zoberám. Matúško ide dať 75 kg, neviem koľko to tu ostatné váži, a 75 kg na leg presse. Matúško jede. Jeden. Warm up, ale však pôjde. Chrbátik mi umrel, ale tak toto snad nejako dal. 20 sekúnd tu len vyprávaš. I've been married a long time ago. Would you come from? Kámo, počujete ten banger? Tu máte toho typka, čo to tancoval. Vänta, mi spelar lite Dota. I hear you man.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med Jak to filuješ? Jak to filuješ? Také krče mám v pravej nohe, že by som sa posral. Ale než v pohode. Dobre. Už ide. Jak on drží ten pár, what the fuck. No, takže ideme toto tu ešte. Lat rozčestoval, robil som ešte pull-upy. A natočili sme 4 série som išiel, čiže brutál. Bude one svalovice zajtra. Ideme točiť jak babky. Damko jak babky. Víš? Full range of motion jak má byť. Si ich urobil? 12, ale v pohode. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar.